Ahojte, milí priatelia. Ďalší mesiac máme za sebou, tak je čas sa obzrieť za tým, čo som stihla vymalovať. Tento mesiac som celkom nadšená, bolo toho veľa, ako môžete vidieť, mám tu celkom slušnú kopu a po dlhej dobe a som mala nejako tak viacej času na kreslenie, tak som toho aj celku stihla. Niečo aj staršie som dokončila, takže sa pohodlne usadte. Dajte si prípadne kávičku, tak ako ja. A ideme na to. Mám tu pri poruke aj mobil, budem na ňo občas pozerať, pretože občas sa mi stane, že vám zabudnem niečo ukázať. A na Instagrame v galerii to je asi na istotu si pozrieť tie obrázky, takže budem tu jedným očkom na to hádzať, aby som na niečo prípadne nezabudla. Dobre, ako sa tu usporiadame, aby sme to všetko videli. Takže prvá, City Girls z Black River Art. A tu som stihla jeden obrázok. To je taká pohodová omalovanka, ktorá relatívne rýchlo, tie obrázky idú, sú grayscaleové. A bol to tento obrázok. Vymalovala som to prismakolorkami. A bola to vážne taká rýchlovečka za dva večery, taká pohoda. Nejako sa mi veľmi nechcelo nič riešiť, takže to bolo veľmi rýchlo. Takže prismakolorky. Myslím, že nič iné som tam nepoužívala. City Girls. Potom som mala Menik, Botanik. A to musím pozrieť, či som stihla viac ako jeden tento mesiac. Iba jeden, dobre. A vôžem, že tu som vymalovala viacej obrázkov, ale to bol mesiac predtým. Klasicky fixkami. A boli to títo papagáji. Boli to fixky, ako viete, Faber-Castell Pitt Pen a myslím, že nič viac nie. A veľmi som si obľúbila v týchto malovánkach, pretože jednak to ide rýchlejšie a jednak predsa na tie detaily s tými fixkami je to fajn. Sem sa mi vyslovene hodia. Už som tu to skúšala na viacerých obrázkoch a neviem, či sa tu vôbec vrátim k pastelkám, či už nebudem pokračovať len fixkami. Dobrá správa je, teším sa, tento týždeň si idem vyzdvihnúť objednané nové farby, takže ešte mi pribudne 10-12 kúskov, myslím, nejakých odtieňov, takže budem mať viacej možností. Takže bude ešte lepšia možnosť. Rita Berman, Die Welt unter der Lupe zu Wasser. To si tak občas kreslím, keď som niekde vonku, lebo je to taká malá skladná omalovánka a poslednú dobu so sebou nosím väčšinou fixky. Takže keď som bola vonku, najčastejšie v mojom prípade je to v botanickej záhrade, tam si nájdem nejaké miestečko a trochu si tam kreslím. Tak to bol naposledy tento obrázok. Asi na to spravím trošku viacej svetla, aby sme mali na kamere lepšie svetlo. A obrázok ako taký je celý fixkami. A pozadie som potom robila kohinoradskými suchými kriedami. Takže taká pohodička s pár farbami. A pozerám, či som to ešte niečo dokončila. Bo tu mám samozrejme kadečo rozmalované. Že tu nemalujem pravidelne, len keď som niekde vonku. Tento napríklad postupne malujem, keď idem von. Teraz ako sa už horší počasie, takže to bolo všetko. Ako sa teraz horší počasie, s tým kreslením vonku už to bude asi trochu problém. Tak asi nič už potom. Viem to musieť domalovať doma. Potom tu mám Hello Cuba. Tam som práve kontrolovala, tam som stihla jeden. Myslím si, že tiež bol fixkami. Ale napríklad v tejto omalovánke sa mi dobre kreslilo aj Derwen Intense. Aj pastelkami samozrejme, takže túto tak kadejako miešam. Ešte by ju chcelo nájsť, čo kde bol ten obrázok. Pardon, ešte vám aj statív zhodím. A
Takisto Faber-Castell Pitt Penny a biela poska tu myslím ani nebola, nie. Takže celé iba fixkami. Hlavne tieto vzorikové, tie sa tiež robia dobre, je to taká pohoda, celku rýchlo to ubieha. Aj tá farebnosť tých fixiek sa sem podľa mňa hodí. Takže takisto jedna z omalovanok, ktorá mne osobne na fixky veľmi sedí. Potom som jeden obrázok dala v normálnovi Rockwellovi. To je ďalšia taká fixková pre mňa. Hlavne začiatkom mesiaca som ešte docela veľa kreslila fixkami. Teraz zase kreslím veľa už pastelkami. Fixky som už dlho nemala. Posledný týždeň určite. Takže tento obrázok, ten ma bavil. Ten bol zábavný. Postavy sú fixami. Prúžky, biela poska. A to pozadie, to som najprv prebehla suchou kriedou z Kohinoru, Giacondi. Nastruhala, rozotrala a potom cez to som vlastne vymalovala to pozadie, ktoré tam je. Moja inšpirácia bola podľa originálu od Normana Rockwella. Ja to mám trošku farbnejšie ako on, ale držala som sa tak jemne jeho predlohy. Potom som tak kreatívne pokrstila The Blonde Lady. A tu, ak si pamätáte, som vám ukazovala, tu sú takéto tapetové obrázky, takže tu asi budem hodne vymýšľať, lebo ma to nebaví vymalovať. Takže prvý, ktorý som tak nejak, som mala taký nápad, že čo s tapetovým obrázkom. Tento obrázok bol niečo na tento spôsob. A ja som pri listovaní na Pintereste narazila, nebola to síce omalovánka, bol to proste nejaký obrázok, ale bol tam presne tento nápad so štecom, ktorý za sebou ťahá farbu a niekde sú farebné machule. Tak som si povedala, že ten nápad dokreslím a využijem na tento obrázok, takže som v rámci mojich možností dokreslila ten štetec a s tou farbou a tie machule. A vlastne iba v tých machfúliach som vymalovala tie kvetinky, ktoré tu boli originál. A teraz čím som to malovala? To bol taký mix. Toto viem, že je... To sú fixky s akrylom. Táto časť je Derwent Intense. To som chcela také intenzívnejšie farby a akryl tu bohužiaľ so sebou nemám. Keby som mala akryl, tak to malujem celé akrylom, vrátane tých machul, ale bohužiaľ akryl tu nemám, takže teda iba čierny a biely, takže s tým toho nevymyslím. A potrebovala som to prekryť, tak som to skúsila intenzívne. Mám to trošku preráža na tých svetlých farbách, ale myslím si, že to nevadí. Takže celé toto sú intenzívne vyskladané. No a... Machule som nakoniec robila prízmami, ani neviem prečo, teoreticky som ich mohla robiť aj inktenské, ale vidieť to v tej intenzite farieb, že to sú pastelky, to sú vlastne vodorozmývateľné inktensky. Už ani neviem prečo som to robila prízmami, asi ma to proste nejako tak zaujalo. Takže tie machule som potom dokreslila a vymalovala prízma kolor. A celkom sa mi to páči, pretože na to, že je to taký nudný obraz. A tie ostatné, ktoré som nechcela zvýrazniť, sú teplou sivou, myslím, že kohinorkou. Takže celkom som spokojná, že ten obrázok ma bavil viac, ako keby som vymalovala nejak tak stále to isté do kolečka. No, takže toto určite budem častejšie niečo vymýšľať a ak to bude niečo zaujímavé a... budem to zvládať, tak vám určite k tomu dotočím video. Myšia hliadka, dokončená včera. To som začala už asi tak viac ako mesiac dozadu, potom som sa nevedela nejako dopracovať k dokončeniu, už medzi tým som začala robiť na iných veciach. Ale teda včera som sa už konečne prinútila, aby som to dokončila, lebo mi chýbalo už naozaj málo. A na tomto veľkom obrázku, a myslím, že aj čiastočne na tomto boli intenský. A potom na detaily a dotieňovanie som použila polikolorky od Kohinoru.
Takže podľa jedové zase nižšia hliadka. Teraz musím mrknúť, či som na niečo nezabudla. Dúfam, že nie. Ale vyzerá, že nie. A v zasnení som musela pripomenúť, že ktorý obrázok, už viem. V zasnení som si dala jeden obrázok. Inak táto malovanka sa mi tak utešenie. A dva som si tu dala, dobre som si pamätala. Utešenie plní, celkom sa teším, aj bez toho, že by som to nejak vážnejšie plánovala. Tak celkom sa mi zaplňa. Ale sú to také obrázky, do ktorých sa mi veľmi nechce, takže možno ju aj jedného krásneho dňa dokončím. Čo v mojom prípade teda bude úspech, pretože ja pracujem na kadečom. Obmedzená farebná škála. Vybrala som si tri skupiny farieb, boli to také rúžovo-sivé odtiene, zeleno-hnedé a také teplé červeno-hnedé odtiene. A z tých som vlastne postupne vyskladala tie domčeky, je tam použitá biela poska. To bol obrázok, ktorý ma veľmi bavil, bolo to strašne fajn. Plus, ako môžete vidieť, už som začala fixky zapájať do obrázkov. Ja sa snažím tie fixky používať nielen na celé obrázky, tak ako som vám ukazovala, ale využívať ich vlastnosti, že jednak sú výrazné, jednak majú špičku, takže sa s nimi robia detaily, čiže jedna z vecí je dokreslovanie. A tu môžete vidieť, tu som dokreslila, to tam pôvodne nebolo, také popínavé rastliny a bielou poskou som do toho spravila kvetinky. Takže na toto som využila fixky, čo bolo super. Určite to budem skúšať s nejakými ďalšími nápadmi. A posledná vec bolo toto pozadie. To som robila vodou rozmývateľnými voskovkami. Akurát, že si už nepamätám, ktorými, ale možno, že lírami. Takže to je jeden obrázok. A druhý sme robili spolu. Tento bol mesiac predtým a na tento máte aj video. Je to vlastne táto dvojstrana. A teraz v septembri som dokončila druhú stranu portrétu. Rozmýšľam, ale áno, bolo to rovnako. Pleť bola prizmakolorkami. Korunu sme mali z väčšej časti kohinorkami. Jediný jeden odtieň bol Faber-Castell, ten, ktorý som hovorila, že je môj obľúbený pre zlato, to je ten Gold Green. A vlasy boli najprv podklad voskovkami, to je tá modrá, ktorá preráža spod tej čiernej, a dotieňované pastelkami. A biela poska, samozrejme. Takže to bol portrét. Takisto som potom pokrstila novú omalovanku Dlúk. A tu som stihla dva obrázky tento mesiac, tiež som včera jeden dokončila. A tu takisto používam taký mix, to bol prvý. A postava je celá pastelkami, vrátane pleti polikolorky od Kohinoru. A takisto tieto portréty, na ktoré sa podobá. A pozadie je voskovkami, myslím, že to boli líry, aquacolor. A to je asi tak všetko. Takže to bol prvý. A včera som dokončila ešte tento obrázok, na ten budete mať aj video. A postava je znovu celá pastelkami. Toto pozadie som si jednoduché dokreslila, pretože za tou postavou bol proste prázdny papier, tak som si povedala, že niečo tam v rámci mojich možností dokreslím. Tak som sa rozhodla pre také jednoduché pozadie, akože náznak budovy, nejaký krík a tak. No a vlastne celú túto časť, aj vrátanie tohto, to bolo robené vodorozmývateľnými voskovkami, tam už bol mix podľa farieb, neokolory a lira aquacolor.
a vznikol z toho takýto pohodový jednoduchý obrázok. No a posledná je Rhapsody, ktoré teda tiež poslednú dobu docela veľa malujem. Každú chvíľu niečo. Aj teraz tam mám rozrobené nejaké obrázky. Ale teraz v septembri som dokončila len jeden. Ten som mala strašne dlho rozmalovaný. Zase tapeta. Konkrétne táto. A možno si to pamätáte, ja som vám to raz ukazovala v nejakých obrázkoch dokončených plus moje rozpracované obrázky. Takže tu som použila na pozadie tmavohnedú fixku. To som robila fixkou. Úprimne veľmi to neodporúčam. Sice sa s ňou robilo dobre, lebo tá fixka jednak rýchlo chytá farbu a vďaka špičke som veľmi dobre mohla robiť tie detaily, ale dávala som dve vrstvy na seba a ja to takto zblízka vidím, že je to po fixke sú vidieť ťahy, je to také jemne flakaté. Nie je to nejaké strašné, ale je to vidieť. A možno to aj na tej kamere uvidíte. Plus chvíľku to trvalo, trochu som už potom mala obavy, že či fixka aj neskončí po tejto akcii, ale na počudovanie stále kreslí. Čo už teda pochvala Faber-Castellu, celkom veľa tá fixka vydrží, teda tá tuha v nej, alebo čo to tam je. Takže zatiaľ kreslí ďalej, takže v pohode, to bolo OK, ale neviem, no, pastelkami sa mi to tiež nechcelo. Na nejaké vodné alebo akrylové kreslenie je to zase pitlačka so štecom, takže pri takýchto si človek nevyberie. Možno sa niekedy ešte odhodlám robiť fixkou pozadie, ale vyslovene by som to asi neodporúčala. A ja viem, čo som chcela povedať. Mala som tip od jednej mojej sledovateľky, že robí to tak, že obyčajnou hocakou pastelkou, teda ale v tej farbe, čo v mojom prípade, ja som to myslím, že aj niekde skúšala, dá tmavohnedý, napríklad tmavohnedý podklad pastelkou a na to potom dávať tú fixku, že chytí lepšie a vlastne šetrite tú fixku, že nemusíte dávať dve vrstvy na seba. Ja som to aj myslím, že niekde skúšala tu na niekde a fungovalo to v pohode, ale tak či takto mám flaky trochu a možno keď teraz na tom nadenom svetle pozerám, tak myslím, že v tejto časti som to skúšala, že tá farba je tu sitejšia a možno menej preráža tá biela farba. Takže ak by si to niekedy chceli skúsiť, tak možno skúste tento tip. Ja by som ho tiež ešte musela trochu nejako vyladiť. Ja som to len proste skúsila tuná. Takže na spodok dať hociakú aj obyčkovú pastelku je škoda na tom. Určite nie prízmy, lebo tie sú také voskové, na to by vám fixky nemuseli chytať. Ale hociaké obyčajné pastelky alebo polikolorky, ak máte, tak jemne si nakresliť len jednu vrstvu toho pozadia, to celé vymalovať a potom to znovu prebehnúť fixkou. Ja túto radu tiež ešte raz vyskúšam, tapetový obrázkov v malovánkach X, takže ja sa k tomuto nápadu určite ešte vrátim. Takže tak, ešte skúšam jednu vec, len úplne najlepšie sa mi osvedčilo robiť tie pozadia akrylom, že som prekreslila celý obrázok a potom som na to kreslila. Len bohužiaľ tým, že teraz to nemám so sebou v akrylové farbe, keď rozmýšľam, že nejaké základné farby si sa možno dokúpim, tak neviem túto možnosť používať, ale tá sa mi veľmi páčila, lebo to bolo rýchle. To sa vlastne štecom len vymaloval celý obrázok a potom na to sa kreslilo. Takže to bolo celkom fajn. To bolo naozaj bez problémov. A čo sa týka ešte tohto obrázku, tak toto bolo napríklad robené fixkami a potom obtiahnuté bielou poskou, zlatá kohinorka, tie niektoré vzory a všetko ostatné už potom boli polikolorky z kohinoru. Nakoniec si myslím, že celkom fajn obrázok z toho vyšiel, napriek tomu, že je to tapeta, celkom ma to bavilo. Robila na etapy, lebo bola to celkom babračka, kým sa to celé vymalovalo. Ale som rada, že ho mám teda za sebou. Tak to bol posledný obrázok tohto mesiaca. Ja už pilne pracujem na ďalších obrázkoch pre mesiac október. Už teda hodne, hodne veľa takých jesenných. Ja mám jeseň rada, takže sa môžete tešiť na jesenné obrázky a jesenné videá okrem iného. Budú tam aj nejaké iné veci. Takže určite sa niekedy najbližšie vidíme a počujeme. Pekný deň, ahojte!